Svadby točiť. Lenže vieš, čo Sara vždy musí urobiť? Že my potom kecame, vieš, tieto blúdy, čo my tu kecame, tak Sara tam musí dať potom hudbu, vieš? Keď si robí videjko. A ja potom, že a prečo nepočujem? No, lebo také blbosti ste kecali, že ja som... Približuješ? Ne. Však to si ona spraví. Aha, lebo ja potom niekedy som nepribližoval a potom to ani nebolo vidieť v diaľke. Ona nech si to rieši. To si nevie približiť. To máš vynadal, že keď natočím na pretekoch, takže je to veľmi umelecké. Čo? Lebo že koľkokrát je tam minulý hlavy. Alebo len skok a nič viac. Nezavádzaj, nejdem na skok, alebo čo? Nejdem na skok, Však si povedala, že nejde. Tam keď tak bude dentro. Nevyzerá to vždy tak. Neutekaj. Vie, kedy ho má kopu, kedy ho má vyfackať. Dneska sú nejakí behaví tie kone. Trénujeme rozlúčkačku. Neutekaj, nenáňaj ho, pekne spávaj sa, trošku viacej miesta okolo kolmáku. Paradič. Dobre, nechaj ho, dobre, neskáď už, pekne spávaj, len spávaj. Nikolka, poď sem ty. Spávaj, nechaj ho, dajte sa vyspávať, Niky, poď sem. Ty nám kázíš auto. Bude grcať, aký bude kľudný. Aj že si ho narastie na to byť. A teraz doň ho. Tomáš. Tak ja len nebem. Oni ani vesty nemajú, že? Majú. Pekne v kľude na stretku. Pod bundou. No, vidíš, ty trulo. Zbieraš drievka? Blbec. Babi. Nie také, že automaticky to vyjde. Tuto je trošku takto rovno a tuto križuješ ličky, ktoré idú do rača. A tuto sa volá račko, vykáže sa bez nich do rača. S nimi je voľné, že máme to byť na račku. A dá sa spýtať pani taká, že čína to pána. Ja aj neviem, čo to je. Tak vieš, že tam národ, také nové zelené domy. Čína panda. To je veľká sieť panda. Nie panda ako panda, hej. A to je tá čínska, áno, tá čínska sieť. Tam.
Dobre, dobre, Sári.